Čo? Povedz. Čo ti budem rozprávať? Čo rozprávať? Leto. Kávu nechceš? Nechcem kávu. Dneska nám končí júno, začína nám júl zajtra. A celkom pekne to zvládame zatiaľ. A ja? Ja to zvládam? Ty to výborne zvládaš. Sem sa kúkaj, kde sa kúkaš, no. To výborne zvládaš. Však tam sa pozerám. Kokos, jak ty škúliš? Strašne. Chceš kávu. Prosím ťa kávu. Akú chceš? Ja si myslím, že chceš. 60 €. Bez pohára. 60 €. Dám si kávu z Lidl. Nahážem tam mince, to je návod na to, ako si dalo mi? Za to. Mám to. Pozrieme sa na prípravok. Pripravuje sa prípravok. Toto? Takáte príprava. Takáte príprava. To tam nevidno. Fakt? To vidno. Zbor. To vidno. A už to píska. Srdci mi píska. A prípravok je hotový. Sa páči, ďakujem, dovidenia. Bolo by to také zlé. Či? Dnes, keď som sa ponáhľal sem, tak som si zobral jednu správnu topánku, ktorú som si chcel obuť. A jednu topánku, ktorú iba nosím tak, že do záhrady. Áno. No a jednoducho mám dve rozdielne topánky. Sú to isté značky, pravda, ale iné. Hej. Dobre. A ty čo máš iné? Ja? Trenk. Dneska, keď som sa sem ponáhľal, tak som si zobral jednu nohavicu, inú ako druhú. Ukáž. Hen. Tuto nosím von a tuto vnútri. Fakt. No fakt, to je hneď vidno. A to je blečia. To je viac vyšuchané. Vyťahol. Ako made in vyšuch. Od slnka vyťahlo. Kde uťahalo? Slnko vyťahlo von. Tade. Prvý. Čakaj, ja idem ako umelec. Tak prvý umelec. Oni ma nespoznajú. Že ja nevyzerám jak toľko. Áno, táto to vyzerám inak. Čo tam? To kričí, že nemá rád, vieš. Môže prekvapenie so mnou! Kto to je? Kto to je? Dnes všetko nechám na zajtra. Vážne už potrebujem nech po mne nikto nepátra. Dnes so mňa nebude obraz ani zvuk, lebo dnes sa mi nechce nič, ani len prstom pohnúť. Dnes sa mi nechce nič, lepšie sa nedohodnúť. Dnes sa mi nechce nič, šťastiu mi nič nechýba. Dnes sa mi nechce nič. Ahojte. Je vám teplo? Určite teraz užívate nejaké dovolenky alebo čo, že?
A ja tu musím na Aliaške mrznúť.